Tínedžerka nemala pri sebe doklady, zrejme šoferovala, narazila do stromu a preletela čelným sklom. Máme aj chlapca, bol sa Jonáš, má 10 rokov, je to jej brat. No ešte nemáme nič vyhraté, Romanko. To budeme mať až vtedy, keď chlapček pohne noha. Priznala sa mi, že sama skočila. Linda je blázon a ja s bláznom svoje dieťa nenechám. Ani slovo o tom, že si s týmto chlapom ťahol. Pretože ja sa Romana nevzdám, mami. Ja asi dostávam infarkt. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.